Hokejová nelegenda Peter Nešťastný vždy vie, o čo ide. V českom Dečíne mali policajti naozaj nezvyčajný prípad, keď načapali v meste za volantom nahú šoférku. Keďže išlo o 31-ročnú blondínečku s pekným telíčkom a nádhernými kozičkami, musím povedať, že práca českých policajtov sa mi nesene páči. Ešte viacej sa mi páčilo, že táto sympatická vodička nepožívala alkoholické nápoje, iba sa stavila s nejakou kamoškou. No neviem, ako by to skončilo u nás doma, keby ju zastavil už legendárny psychopat Tiefenbach. Zistil som, že táto šoférka mala troška baranicu, takže dečínsky policajti sa cítili ako v poľskom science fiction sex misia. Však aj tam v tom akvárku plávali dievčata s baranicami. Škoda, že to nikto nevyužil na predvolebnú kampaň, ktorá by navádzala k nahému šoférovaniu. Už vidím ten slogan na billboardoch. Bobor patrí na cesty. Rádio Anténa Rock.